Pozdravujem z THM štúdia na letnú prípravu, na prípravu hráča, na ako sa treba pripravovať na suchu. Pre hokejistov vám odpovie môj kolega, vynikajúci, podľa mňa svetový odborník na biomechaniku, pán Juraj Bežák. Jurko, ahoj. Rád ťa tu vidím v spoločnom rozhovore, že môžeme chlapcom povedať o veľa veciach. Poprosím ťa najskôr sa predstav, ako si v hokeji začínal, aké vzdelanie si dosiahol nejako, tak v skratke ideme k téme. Áno, ahojte, takže s hokejom som v podstate začal veľmi skoro, v 4 rokoch. A vtedy to bolo trošku iné, ten tréning vyzeral inak, to bol húf detí na ľade a jeden tréner. Dnes už je naozaj aj v tejto vekovej kategórii ten tréning trošku inak vyzerá. No a potom v podstate hrával som extraligu dorastu, extraligu juniorky tuto v Dubnici. Neskôr som pokračoval ešte druhú ligu mužov v Dubnici, hrával som za fakultu telesnej výchovy a športu v Bratislave, kde sme mali nejaké také turnaje. Vtedy ešte nebola EUHálka, keď som študoval. No a v podstate od toho 8. ročníka už som si vybral takú cestu, od 8. ročníka na základnej škole som si vybral cestu trénera. Veľmi skoro som teda vedel, kde sa chcem zamerať. Pre mňa taká teda hlavná meta bola tá FTVška v Bratislave. No a tým, že som si vybral už na základnej škole túto vysokú školu, vedel som, že potrebujem sa dobre pripraviť. To znamená, že som sa prihlásil na gymnázium do Dubnice, kde sa mi podarilo našťastie dostať. Sice to boli pre mňa možno študijne najťažšie roky, lebo naozaj to štúdium na tom gymnáziu nebolo jednoduché, keď som ešte hrával popri tom aj hokej. Od toho 3. ročníka som mal aj individuálny študijný plán, lebo vtedy v juniorke sa hrávalo často aj stredy. No a v podstate tam som zmaturoval, no a na FTVšku som sa veľmi dobre pripravil. Nepodcenil som vlastne tie jednotlivé testy, ktoré sa robili na prijímacích skúškach, či teoretické alebo fyzické. No a tam ma prijali. Tam ma zase naopak to štúdium veľmi bavilo. Dosiahol som aj také významné študijné úspechy. No a bolo to práve kvôli tomu, že každý ten jeden predmet, možno niektoré menej, ale väčšinu tých predmetov ma naozaj bavilo a hrával som sa tom trošku tak obrazne povedané viacej, išiel som do detailu, že som si neštudoval len to, čo bolo vlastne v skripte, ale snažil som sa získavať ďalšie informácie, hlavne teda z cudzojazyčných zdrojov. No a to mi potom umožnilo vlastne po magisterskom štúdiu ešte pokračovať aj v rámci doktorandského štúdia externého. Ďalšie 4 roky vlastne po tých 5 magisterských som študoval 4 roky ešte ako externý doktorand, no a kde som vlastne zameral to moje štúdium na oblasť výskumu, kde som sledoval pripravenosť fyzickú hráča s nejakými technickými zručnosťami, konkrétne vzťahy silové, schopnosti vo vzťahu s rýchlosťou streľby ľadom v hokeji. A to vlastne som vyštudoval, no a od 2018 roku sme založili s Braňom so Štefanom tú firmu Total Hockey Management. Predtým som trénoval už od 2007 roku najskôr v Amerike. Od 2008 som bol v Dubnici ako tréner, tam som si prešiel postupne všetkými vekovými kategóriami od vlastne tej najnižšej predprípravky cez žiakov. Pomáhal som aj v doraste a potom som bol aj, keď bol prezident klubu Tibor Pakši ako ten hráčka v druhej lige. No a vždy ma veľmi bavila aj kondičná príprava a táto biomechanika, takže som sa snažil spájať tú oblasť hokeja s tou fyzickou prípravou a pohybovou prípravou. No a vlastne vďaka tomu dnes môžeme vlastne vychovať chlapcov alebo zlepšovať chlapcov takmer po všetkých stránkach v rámci našej firmy. Taký úvod k tomu, že ako som ale nemali by sme zabudnúť ešte na tvoje pôsobenie na školeniach na Havaji. Áno, absolvoval som rôzne školenia ako komerčné, ktoré vlastne kurzy, okrem teda toho štúdia na univerzite na vysokej škole, tak som absolvoval
veľa školení, ako som povedal, snažil som sa hľadať extra informácie. A tak asi čo ma najviac ovplyvnilo bol práve tento tréningový systém Functional Patterns, ktorý sa mi javí ako taký systém, ktorý dáva najväčší zmysel z hľadiska tej prípravy toho športovca. Prešiel som si viacerými tými kurzami a tréningovými systémami, či už to bol Mike Boyle, ktorý spolupracuje s NHL hráčmi a inými vrcholovými športovcami, FMS-ko, Exos, tuto vlastne hneď v Česku je DNS-ko, to som absolvoval, neviem, bolo toho viacero, Precision Nutrition, čo sa týka stravy, mám certifikát. Takže je toho veľa, čo som sa snažil študovať, stále sa snažím ešte ďalej získavať ďalšie informácie, lebo stále sa nejakým spôsobom tá veda v tom športe aj tá prax posúva, takže netreba zostať stále, dajme tomu, na jednom mieste, lebo každý ten jeden tréningový systém sa vyvíja. Dôležité je si podľa mňa nájsť aj nejakú takú svoju vlastnú cestu, že čo nám funguje, toho sa držať a to ďalej potom rozvíjať s tými chlapcami, lebo samozrejme tá teória alebo to, ako by sa to malo robiť, je jedna vec. Druhá vec je, že ten tréningový systém sa musí prispôsobiť tomu jednotlivcovi, lebo každý ten hráč má aj nejaký tú typológiu toho hráča, svoju nejakú postavu, svoje nejaké silné stránky, nejaké nedostatky a k tomu treba ten tréningový systém prispôsobiť. Áno. Určite by sme ale nemali zabudnúť aj na jednu vec. Keď som bol s pánom Igorom Tótom, sme sa rozprávali o jeho študentoch a takisto prišla reč aj na teba ako vynikajúceho študenta. Aj tam si dosiahol nejaký milník vlastne na tej vysokej škole. Mohol by si nám niečo o tom povedať? Budem sa chváliť. A to nie je chválenie, to len to povedal pán Tóth. Áno, no ja bol tvoj profesor. Áno. No, tým, že ma naozaj to štúdium bavilo, tak samozrejme aj tie známky som mal dobré. Aj to sa oplatí, to sa taká motivácia, možno niektorí študenti na strednej škole ešte nevedia. Tí, ktorí sa chystajú na tú FTVšku napríklad, to trénerskou cestou, dajú sa tam získať aj motivačné štipendia. Keď máte dobré známky, keď máte dobrú záverečnú bakalársku, magisterskú prácu, tak dostávate aj nejaké peniaze. Neviem, koľko je to teraz. V tej dobe to bolo nejakých 250 eur za semester, takže ja som si aj... Ale to nebol môj cieľ, ako získavať tie štipendia. Mňa naozaj bavilo získavať tie informácie, takže som dostal v podstate za každé štúdium, ktoré som mal, či bakalárske, magisterské, červený diplóm, dostal som a už v podstate to bolo za vynikajúcu či už bakalársku, či záverečnú prácu, magisterskú, takže všetky tie ocenenia, ktoré sa získať dali, tak som získal, ale že nebolo cieľom získať tie ocenenia, ale naozaj ma to bavilo, takže to bolo len také potom čerešnička na torte, ak sa povie, že som dostal ešte niečo extra k tomu, tie peniaze a aj tieto vyznamenania, takže. Tak nedosiahli to všetci. Nie. To nie je chválenie, ja si myslím, že to vždy treba povedať. V Amerike sa takéto veci dávajú do pozornosti, aby teda môžeš byť vzorom pre ostatných študentov a dajme tomu aj do praxe ostatným trénerom alebo odborníkom v tej oblasti, ktorej sa ty venuješ. A takisto je ďalšia vec, čo by sme nemali zabudnúť, čo ja si myslím, že by sa tu malo povedať, že si veľa chlapcom, ktorí študovali vysokú školu, pomohol aj s prácami a s tým, že si im pomohol naviesť ich k tomu, aby teda tie koncoročné práce alebo koncoštudijné práce spravili. Poprosím ťa, povedz aj o tom niečo, ako si pomáhal veľa ľuďom s týmito vecami. Áno, aj viacerým trénerom vlastne, ktorí dneska pôsobia či v extralíge alebo v prvej lige, aj starší tréneri, či Roman Stantien, Roman Chatrnuch, viacerí tréneri, vlastne im som pomáhal s tými záverečnými prácami, konzultovali to so mnou, nejaké veci som im v podstate spracovával, aby mali dobré podklady, no a potom to boli mladí chalani zase, ktorým som robil ako vedúceho práce, rôzne zaujímavé výskumy sme spravili aj vďaka tomu, že ak ma to bavilo, tak som zakúpil nejaké diagnostické prostriedky a s tými sme mohli robiť naozaj taký kvalitný výskum.
Takže to bolo tiež niečo, čo ma veľmi bavilo. No a myslím si, že boli to zaujímavé práce, ktoré môžu byť zase prospešné pre či už tú tréningovú prax alebo ďalšie to štúdiu tých ďalších študentov na fakulte. Jasné, samozrejme, ako už ťa poznám dlhé roky a viem, že si bol vždy naklonený pomôcť tým ľuďom a teda vždy tam bola aj nejaká vďačnosť, tí ľudia sú ti vďační, máš v tom hokejovom prostredí nielen na základe toho, že si pomohol tým ľuďom a trénerom, ale aj tými skúsenosťami s tým, že dlhodobo pôsobíš v ľadovom hokeji aj napriek tomu, že ešte keď bol tu Jožko Mogora, ktorý už má svoj vek dôchodkový, aj ty si oproti nemu mladší človek, ale máš obrovské skúsenosti, ktoré môžeš odozdávať športovcom dá sa povedať, po celom svete a povedz ešte, poprosím ťa, ako si aj pôsobil v Amerike s tým, že si tam bol pomáhať niektorým hráčom v akadémii, napríklad u tohto v Bartečka, že rozumieš, že nejaká taká spoluprácu si tam mal s nimi. Áno, s Ľubošom Bartečkom vlastne, ktorý pôsobí momentálne v Nashville, tam majú aj spoločne s Martinom Eratom, výborným českým hokejistom, klub Nashville Warriors, teraz sa vlastne spojili s Nashville Junior Predators, no a v podstate majú tam perfektný štadión, posilňovňu, no a tam sme vlastne nastavovali tréningové programy pre tých aj mladých chlapcov, neskôr sa tam vlastne pridal ten juniorský tým Nashville Spartans, aj tam sme spravili spoluprácu ešte aj s Maťom Milenčíkom, ktorému sme vlastne pomohli dostať sa už ako trénerovi teda do toho Nashville. No a potom ešte v rámci SPA akadémie v New Hampshire, tam je veľa chlapcov Slovákov, kde viacerí odtiaľ vlastne spolupracovali v rámci THMK dlhé roky, spomeniem hlavne Tima Kazdu, ktorého sme vlastne mali od 6 rokov. Šimon Šurani, ten začínal s nami, myslím, že v nejakých 11-12 rokoch. Trošku menej s nami spolupracoval v minulosti, ale teraz intenzívnejšie brankár Filip Vavro. Takže potom ešte tam boli ďalší chlapci, ale Timo a Šuro boli najvýznamnejší. Teraz do Ameriky minulú sezónu išiel Samo Pisačík, veľmi talentovaný chlapec, Aďo Jakubek. Takže títo chalani s nami spolupracovali dlhodobo, no a teraz pôsobia vlastne v tých trojačkových tímov. Najviac sa zatiaľ presadil Timo Kazda, ktorý vlastne draftovaný do USHL, do Chicago Steel, kde už viackrát vlastne navštívil počas tejto sezóny tento tím, kde ho vlastne zapájajú do toho procesu. Je veľmi vysoko momentálne postavený aj v tých rebríčkoch pre draft NHL, takže ak pôjde vlastne týmto, ak si udrží tú výkonnosť, ktorú má a bude stále vlastne stúpať, tak je veľmi pravdepodobné, že bude draftovaný možno v prvom kole draftu NHL, ak sa všetko vydarí, ak zostane zdravý. A potom Mišo Čápoš, ten s nami robil v mladosti, chlapec vysoký, možno trošku nemal takú koordináciu, ale vďaka tomu, že išiel s otcom do Švédska, pracovali veľa na sebe, na korčulovaní, tak má vlastne commitment, to znamená, že má prísľub, alebo nazvime to, že kontrakt, keby z americkou univerzitou NCAA. To má mimochodom aj Timo Kazda, zatiaľ ústny prísľub, čo je tiež veľká vec, získať vlastne takýto commitment, to prisľúbenie na tú americkú univerzitu NCAA divíziu 1. No a potom napríklad musíme spomenúť aj Tobiasa Tomika, ten tiež s nami robil nejakých 6 rokov, ja som aj tým a aj Tobiasa trénoval ešte v tej predprihrávke v Dubnici, potom sme začali vo Fit Fabrik trénovať v Dubnici, suché tréningy, potom sme robili veľa extra na ľade, máme z toho aj veľa videí, ktoré budeme onedlho vypúšťať von do sveta, takže to bude možno zaujímavé pre niektorých rodičov, hráčov, aby videli, že ako vlastne prebiehal vývoj takýchto chlapcov od toho najútlejšieho veku, vlastne od ich hokejového začiatku až po
teraz ten takú zlom ich kariéry, lebo Tobias hráva už za mužov ako decembrová 2007, takže má 17 rokov a Timo je 16-ročný a vlastne tiež už má commitment na univerzitu. Takže to je obrovský úspech z malého mesta, vlastne chlapci, ktorí na sebe veľmi pracovali, samozrejme aj s určitou mierou talentu, tak sa dostali zatiaľ, ako ešte stále sú len na začiatku ich kariér, taký akože, čo sa už berie to akože také vážnejšia kariéra, ale pomerne ako sa dostali už v tomto období veľmi vysoko. S tým, že tam, kde sú, to prostredie im pomáha dosiahnuť, príklad poviem, možno NHL draft, alebo teda veľký hokej, alebo univerzitný hokej, čo je ten univerzitný hokej, to preferujeme kvôli tomu, že tí chlapci môžu sa odtiaľ dostať aj do NHL, a keď nie, môžu hrať takisto profesionálny hokej, ale v každom prípade dosiahnu vzdelanie, ktoré im zabezpečí ďalší život, alebo teda úspešnosť v tom živote, aby mohli uživiť svoje rodiny dá sa povedať, na tej najvyššej úrovni. Dobre, prejdeme k tomu, takému tvojmu názoru, keby si nejako povedal ohľadne prípravy chlapca na ten najvyšší hokej, čo si videl ako tréner v kluboch, čo sa robilo, však si pôsobil v klube, čo vidíš, čo sa robí vo svete, aký je rozdiel medzi svetom a príklad poviem Slovenskom, aby sme teda nejako z odborného hľadiska povedali hokejovej verejnosti, čo treba robiť a čomu sa treba vyvarovať. Áno, tak ja dám taký môj názor na základe tých skúseností a toho môjho presvedčenia. Možno niekto bude mať iný názor. Ja som mal to šťastie, že som dlhodobo pôsobil aj na klubovej úrovni, ak som povedal, že som bol tréner ako tímu, ale zároveň som dlhodobo pôsobil ako individuálny tréner, či už skills, alebo potom v tej telocvični. A na základe toho som získal mnoho tých skúseností a zároveň aj tým vzdelaním som získal zase rôzne ďalšie názory, ktoré sa snažím spájať do toho, aby som vedel si zo všetkých z tých strán zobrať čo najviac, no a vedel to potom zase posúvať tým chlapcom. No a na základe tohto som sám zostavil takú pyramídu herného výkonu ľadom hokej, kde na spodok som vlastne dal na tú najspodnejšiu úroveň, nájdete to aj na našej webovej stránke, keď pôjdete do tej časti kompletná diagnostika, tak tam je tá pyramída zverejnená. No a ide o to, že spodok tej pyramídy, teda ten základ je, aby chlapec vedel, alebo dievča, dneska máme veľa dievčat v hokeji, aby tie decká vedeli ovládať svoje telo. S čím sa veľa stretávame v rámci tých diagnostík, ktoré tu u nás v THM robíme, je, že deti nevedia ovládať svoje telo, majú veľký problém, hlavne v oblasti panvy, bedrových klbov, stredu tela. A potom akékoľvek činnosti, ktoré sa oni chcú učiť na ľade, tak idú im veľmi pomaly alebo im nejdú vôbec sa naučiť. Práve kvôli tomu, že na tom ľade, na tej tenkej ploche opory toho noža ide všetko náročnejšie samozrejme. A ten hokej je hlavne o tej rýchlosti. To znamená, že všetko musíme vykonávať rýchlo. Ale keď zoberieme to dieťa do tej telocvične, dáme ho teda na tú väčšiu plochu opory, čo je jeho chodidlo, a nevie udržať stabilitu, nevie sa dostať do pozícií pri nejakých zjednodušených podmienkách, zľahčených podmienkách, do tých pozícií, ktoré on sa musí dostať potom nalať vo vysokej rýchlosti, tak to proste nie je možné. Proste nedá sa vedieť písať a čítať perfektne bez toho, aby som vedel abecedu. Takže ten spodok tej pyramídy predstavuje nejakú abecedu, ten základ, to znamená osvojiť si stabilitu panvy, stredu tela, stabilitu bedrových klbov, švihovú prácu paží, rotácie trupu. Všetko toto musí ten chlapec alebo dievča vedieť dokonale na to, aby mohol pomýšľať vôbec na to, že sa bude raz hýbať na úrovni hráčov NHL. Bez toho to proste nepôjde. Dnes, keď sa pozrieme tak do tej NHL-ky, samozrejme nájdu sa úplne odstrelení, keď to tak poviem, hráči ako je McDavid, Korčuliarsky, Makar. Ono časom, podľa mňa, sa to bude približovať, že to je iba drill. Samozrejme sú to aj predispozície nejaké pohybové a tak ďalej, ale časom sa to bude približovať ním. Áno, tie vzorce sú tam. No a bez toho, aby
ten mladý hráč vedel to svoje telo kontrolovať, vedel proste robiť tie pohyby biomechanicky správne, není šance, aby sa hýbal takto na ľade. Dobre, takže ten základ je teda tá kvalita pohybu, kontrola nad tým vlastným telom. Potom hneď druhé je fyzická pripravenosť. Tam zase často zlyhávajú tí hráči, že nie sú dostatočne fyzicky pripravení. To už sme na druhom stupni pyramídy. Druhý stupeň pyramídy. Takže nie sú dostatočne fyzicky pripravení, či už po silovej stránke, vytrvalostnej stránke, rýchlostnej stránke. Samozrejme, tá kontrola nad tým telom, tá kvalita pohybu vplýva aj na každú jednu tú oblasť. Ak ja viem dobre nakloniť telo, viem dobre švihnúť pažami, mám dobrý rozsah členku, viem tlačiť kolom dopredu, môžem mať dobrú akceleráciu. Keď to nemám, teda mám dobré rýchlostné schopnosti a keď ich trénujem, tak ich ešte ďalej rozvíjam, ale keď nemám tú kontrolu nad tým telom, nemám tú kvalitu pohybu, nikdy nebudem rýchly. Silný môžem získať silu aj, že budem trošku obchádzať tú kvalitu pohybu, ale raz ma to dobehne, pretože sa tie kĺby rýchlejšie opotrebujú, budem náchylnejší oveľa viacej k zraneniam, tak zase keď mám lepšiu ekonomiku toho pohybu, viem zapájať viacej svalových skupín, viem zapájať do pohybu viacero kĺbov, viem pôsobiť väčšou silou. To znamená, že mám väčšiu silu a tá sila zase potom vplýva aj na tú rýchlosť. Takže keď mám väčšiu silu, mám aj väčšiu rýchlosť. Keď to spojím s dobrou technikou, zase som o veľa lepší ako ten, čo má, dajme tomu, iba tú silu, ale nemá tú kvalitu pohybu. No a potom, jak som povedal, ekonomika toho pohybu veľmi vplýva ešte aj na vytrvalostné schopnosti. Keď mám neefektívny pohyb, tak sa strašne narobím, rýchlejšie sa unavím a tým pádom, aj keď mám, dajme tomu, tú kapacitu plus, alebo by som sa vedel hýbať dobre, teda by som mal natrénované, tak bez tej kvality toho pohybu, bez tej techniky, zase si niečo uberám, alebo sa oberám o tú vytrvalosť. Takže rýchlosť, sila, vytrvalosť berme ako ten druhý stupeň tej pyramídy, takže fyzická pripravenosť, treba sa vedieť namakať, zase je to iba o tom tréningu, ako aj tá kvalita pohybu. Niekto má trošku lepší ten talent na pohyb, niekto horší. Fyzická pripravenosť, otázka tréningu. Potom tretí stupeň skills, zručnosti. Tam zaraďujeme teda aj to korčulné, to je špecifická zručnosť, stick handling, streľba. Dneska koľko chlapcov nevie streľať príklepov, čo prídu ku nám na diagnostiku alebo na streľbu. Ako nehovorím, že je to, že teraz sa veľa streľa príklepom, ale zase tie strely, ktoré idú z prvej, a dnes sa veľmi využívajú, lebo tí brankári sú veľkí a potrebujeme vlastne strieľať tak, aby on sa nestihol presunúť, tak tá streľa z prvej je často takým priklepnutým. Takže aj tá streľba z prvej je veľmi, veľmi, veľmi dôležitá. Či už to bude teda ozaj tým golfákom, že je tam veľký náprah, alebo tým priklepnutím z nižšieho postavenia hokejky, je to veľmi dôležité. Takže, a nehovorím len o priklepe, proste stick handling, treba sa veľa hrať s tou loptičkou, so zvihnutou hlavou, pohotové spôsoby streľby, tak ako ty učíš, čo ťa ešte Palo Demitra, ako ty hovorievaš, učieval streľba spred seba, proste treba si všímať tie moderné prvky toho hokeja, ako sa dajú prekonávať tí brankári, z jakých pozícií padajú góly. Dnes si môžeme všimnúť Draisaitla, keď si pozriete, existujú štatistiky aj na NHL, keď to je, že odkiaľ, vlastne kde sú tie body, odkiaľ dáva miesta, odkiaľ dáva Draisaitl gól, si všimnite, že koľko veľa tých bodov tam nájdete pri bránkovej čiare. A je to reálne tak, že on často v tej presilovej hre stojí pri bránkovej čiare na tej pravej strane, odtiaľ dáva góly, pretože dnes naozaj tých brankárov z nejakej priamej strely je veľmi ťažké prekonať, takže tí hráči hľadajú spôsoby, ako tých brankárov prekonávať a dostávajú sa niekedy do pozícií v rámci ihriska na ľade, ktoré nedávajú zmysel, ale oni sa to naučia tak dokonale, že z toho takmer 180 stupňového úhlu on to tam vie trafiť a je to tam pravidelne tráfa, preto dáva toľko veľa gólov. Takže tie zručnosti, aj tie sa budú stále vyvíjať, stále sa bude hľadať nejaký spôsob, ako vedieť prekonať toho brankára, lebo cieľom tej hry je dať gól, no a treba na tom určite pracovať. Zase je to iba o tom tréningu, že to nie je niečo, že to musí byť nejaký talent. Takže máme tam kontrolu pohybu, máme tam fyzická pripravenosť, máme skills. Áno. No a nad tým je potom ešte herné myslenie a na úplnom vrchole je nastavenie hlavy. Herné myslenie je to, že môže trošku také viacej ovplyvniť
ako je ten mozog vybavený. Dá sa aj to učiť rozbormi hry, čo robíme aj my. Snažíme sa vlastne vysvetľovať na tých hráčov NHL, ako to oni robia a snažiť sa využívať. Napríklad obrancovia, čo ja často hovorím, nevyužívajú dostatočne hĺbku toho pásma, tú posunutú modrú čiaru, stále sú príliš blízko pri bráne, treba sa posunúť. Prechody do útočného pásma na úrovni dorastu juniorky vôbec nevieme, lebo robíme tým chlapcom rozbory, tam všetci ideme v jednej línii, nevieme si to vôbec rozhodiť. Nemajú tí chalani nasledovanú tú NHL-ku tak, aby, dajme tomu, vedeli vojsť do toho pásma tak, aby naozaj ohrozili tú bránu. Strašne veľa strát, pukov na tej modrej čiare a potom sú tie turnovery a z čoho často padajú góly do nesformovanej obrany. No a ešte naposledy poviem, posledná vec tej pyramídy, to je najdôležitejšia, a to je, ako má chlapec nastavenú hlavu. A to je o tom, ako aj s akými ľuďmi robí, ako mu pomáhajú získať nejakú motiváciu a ako sa vedia vyrovnať s nejakými prekážkami, ako si vedia vyladiť hlavu na tréning, na zápas, na to, aby som si užíval aj tú cestu, nielen ten zápas, ale aj tú cestu za tým úspechom. A to je vlastne ten tréning, že ma baví trénovať, tak mňa bavilo to štúdium, preto som dosiahol tie úspechy. Lebo som sa nezameriaval na úspech, ale som sa zameriaval na tú cestu. A takisto podľa mňa by to malo byť aj v tom tréningu, že baví ma trénovať a vtedy prídu tie úspechy. Áno, v každom prípade ďakujeme pekne za obšírnejšie vysvetlenie určitých, alebo len jednej témy. V tomto rozhovore budeme pokračovať neskôršie a dáme si možno viacej takýchto sedení, kde vysvetlíš z tvojho pohľadu, ako by mal vyzerať tréning alebo nastavenie mladého hráča k úspechu. Dobre, tešíme sa na to, ďakujeme. Ďakujem.